dnešnej epizóde uvidíš. Tá korejská kozmetika nie je určená pre nás. Každý človek má pleť, každá pleť má rovnakú funkciu. Všetci sú úplne, že wow, to vyzerá super, to je mať, farebné, pekné, to musím vyskúšať. Ale táto vec podľa mňa... Ahojte milí priatelia, vitajte opäť pri našej relácii Na čo ti to všetko je? Moje meno je Tina. A moje meno je Hanka a dneska sa budeme venovať korejskej kozmetike. Sme obrovské fanúšičky korejskej kozmetiky. Kedy si prvýkrát objavila čaro korejskej kozmetiky ty? Ja som prvýkrát videla, že existuje korejská kozmetika, keď vyšiel ten toner, ten modrý, neviem, ako sa volala tá značka. Pyongyang. Áno, tak vtedy som to videla a chcela som si to strašne kúpiť, ale on stal nejakých 30 eur, myslím, alebo také niečo. Že na Notine vtedy, akože to bolo úplne nové, bolo to drahé, tak ja som proste bola moc mladá na to, čiže som na to nemala úplne peniaze, ale oficiálne som podľa mňa vyskúšala korejskú kozmetiku v roku 2022, si myslím. Také prvé. Áno, ty? Ja som si prvé produkty kúpila na základe, myslím si, že samozrejme nejakých amerických youtuberiek, ktoré sledujem. A práve prvý produkt, ktorý som si kúpila, myslím, že to bolo v marci 2019, bol tento toner Pyongyang a k nemu aj prvé SPF, ktoré som vyskúšala, to bolo od značky Claire's. Práve na základe týchto dvoch produktov som bola presvedčená o tom, že tá kvalita tej korejskej kozmetiky je skutočne vysoká. To je jedna z výhod korejskej kozmetiky. Aké iné výhody by si ty hľadala? Určite to, že je cenovo dostupná. Keď si potrebujem kúpiť, že naraz sa mi všetko minie a potrebujem si kúpiť sérum, aj krém, aj SPF, aj čistič. Proste kúpim si 5 vecí a nezabolí ma až tak peňaženka. Sú rôzne e-shopy na túto korejskú kozmetiku, ale väčšinou to tak platí, že keď si kúpuješ cez internet, tak je to lacnejšie ako v kamennej predajni. A ešte sú aj non-stop nejaké zľavy na tých e-shopoch, čiže takto, keď si ja kúpim na e-shope svoju mesačnú dávku kozmetiky, tak ma to nevyjde tak veľa. Nie sú to úplne mini pidi balenia. A myslím, že väčšina ľudí, ktorí to niekedy vyskúšali, je presvedčená o tom, že tá cena áno, je v celku dostupná, ale predovšetkým to, čo presvedčí väčšinu ľudí, je to, že tá kvalita je vysoká popri tej cene. Hej? Že keď si kúpíš u nás na západe nejaký 50-eurový krém, tak je zhruba taký dobrý ako nejaký korejský krém za 20 eur. Väčšina ľudí práve sa pozerá po tej kvalite a po tých ingredienciách, ale jedna z takých kľúčových vecí v rámci korejskej kozmetiky je vývoj nových produktov a také napredovanie výskumu v kozmetike. A to máme možnosť vidieť aj u nás, že mnohé značky zo západu sa snažia kopírovať tieto korejské produkty, ktoré prídu na trh skôr, lebo naozaj tam je ten trh s kozmetikou, alebo teda taká tá formulácia produktov a všetko tak veľmi rýchlo nastavené, že oni sú v podstate pred nami dosť. Majú proste aj pre suchú pleť, aj pre zrelú, pre mastnú, pre akné, pre hyperpigmentáciu, v podstate pre všetky typy pleti, ale tu sa dostávame vlastne k takej jednej myšlienke alebo mýtu, ktorý často počujem od ľudí, a to je, že korejská kozmetika nemôže byť pre Európanov vhodná kvôli tomu, že my máme inú pleť ako Korejky alebo Aziatky. Čo, ako ja keď to počujem, tak sa väčšinou vždy tak vnútorne pousmejem, pretože každý človek má pleť, každá pleť má rovnakú funkciu, alebo teda koža má rovnakú funkciu. Z môjho pohľadu je to doslova také rasistické toto hovoriť, že my Európania máme inú pokožku. Samozrejme, tí ľudia, ktorí žijú na inej strane planéty, majú možno iný odtieň kože, ale tá koža funguje podobne ako tá naša a rovnako ako Hanka hovorila, tie produkty sú naformulované na rôzne typy pokožky, teda aj na mastnú, aj na suchú, aj na citlivú a tak ďalej a tak ďalej. Je to taká kontroverzná téma, čo sa ja s tým potýkam, keď sa o tom bavím napríklad s kamoškami, čo sa napríklad trošku viacej rozumejú do kozmetiky, tak oni majú veľakrát iný názor ako ja, že moc nepoužívajú tieto korejské produkty, že radšej používajú akože európske nejaké značky, lebo sú presne toho názoru, že tá korejská kozmetika nie je určená pre nás, ale ja si myslím, že akože kozmetika nemá nejaké presne, že prečo by mala byť pre iba azijský trh. Akože ja tomu nerozumiem. Rozumiem, že oni tam majú iné podnebie, ako máme my a tak ďalej, ale keď nám fungujú tie produkty, tak potom čo je pravda? Ja si myslím osobne, že je to skôr na základe nejakých predsudkov
A rovnako mnohé značky, ktoré sú možno tuto zo západu, sa snažia propagovať taký dosť, teda nie úplne dobrý mýtus z tohto typu. Že ty keď vidíš, že ľudia v podstate odchádzajú z tvojho obchodu alebo nedávajú tebe ten biznis a chceš si zachrániť to meno, tak niekedy sa teda značky bohužiaľ dostávajú do takejto, že hovoria, že azijská kozmetika nie je pre teba. Ale je to mýtus, ako hovorím. Je to doslova vec, ktorá koluje práve na základe takéhoto ako keby boja konkurencie. Hej, že ľudia to berú ako konkurenciu, hlavne tieto západné značky. Tiež by som chcela v tomto ohľade povedať aj nejaké nevýhody, ktoré sme si všimli ohľadne práve rôznych kozmetických značiek z Kórey. Možno aj z Japonska, ale teda Japonsku budeme dneska riešiť iba tak okrajovo. Nemáme toho tak veľa vyskúšaného ako kórejské produkty. Jedna z vecí, ktorú ja som si všimla, a to ste si pravdepodobne všimli všetci, predovšetkým na TikToku je také extrémne popularizovanie produktov a práve na základe tohto popularizovania produktov sa kórejské kozmetické značky snažia vytvoriť kúsky, ktoré sú až také, ako by som to nazvala? Proste satisfying pre oči. Také upokojujúce, alebo že sa ti na to dobre pozerá. Oni to potom pošlú tým influencerom, oni na to dajú close-up, keď tak nejaké ASMR spravia, napríklad ako tie guličkové krémy, čo sú teraz strašne vyhypované. A všetci sú úplne, že wow, to vyzerá super, to je farebné, pekné, to musím vyskúšať proste, tak ako rúžové sérum, guličkové krémy, proste akože, ja viem, že to je inovatívne, že akože je to iné, že ľudia to moc, že nikto to až tak nevyrába, ale že ono to proste strašne priťahuje to ľudské oko a ľudia si to chcú kúpiť. Je to skôr cieľene spravené na to, aby to pútalo pozornosť. A druhá vec, s ktorou som sa skôr stretla u ľudí, ktorí sa zaujímajú o ingrediencie, je, že mnohokrát tieto korejské značky kombinujú v produktoch XY strašne veľa rôznych akože aktívnych látok ako PDRN, volufilín a ja neviem čo všetko, ale v podstate akože ten obsah tej samotnej zložky v tom danom produkte v konečnom dôsledku nemusí robiť až tak veľa, ale oni ho tam dajú trošinku, aby to mohli potom propagovať takýmto spôsobom. Že wow, toto je úplne, že wow. Napíšu to na prvú stranu toho balenia, že toto obsahuje toto, lebo vedia, že ľudia si nepozerajú zloženie. Nie každý tomu úplne rozumie, ak ste není nejaký vedec alebo čo. Takže takéto prvoplánové marketingové ťahy, samozrejme vidíme to u každej značky, ale hlavne u značky ako je Medicube to vidíme strašne veľa. Hej, že to, oni sú vyslovene zaťažení na sociálne siete, tak. Si myslím, že oni, až sa mi to prestáva páčiť. A v rámci dnešných beauty news by sme sa chceli s vami podeliť o nejaké beauty kúsky práve korejskej kozmetiky, ktoré sme vyskúšali a dať vám feedback, či sa nám páčili alebo nepáčili. Začnem teda vecou, ktorá akože nie je úplná novinka, veľa ľudí ju podľa mňa už vyskúšalo, ale ja som ju teda vyskúšala až tento rok. Je to Tear Ceramic Milk Ampoule, mliečkové sérum na tvár. Veľmi som si ho obľúbila a presne som vedela, že mi bude vyhovovať, lebo je skvelé pre suchú pleť. Obsahuje ceramidy na upokojenie a obnovenie kožnej bariéry. Ja si ho dávam skôr ale na noc, lebo je naozaj dosť masné, ale skvelé. Ja by som povedala, ináč toto mám tiež vyskúšané. Ktokoľvek s nejakou že starnúcou pleťou alebo veľmi suchou pleťou to určite ocení. Je to naozaj také výživné sérum. Nemyslím si, že ženy, ktoré majú masnejší typ pokožky, by toto preferovali. Asi nie. Je to trošičku ťažšie. Je to taká tá konzistencia takzvanej reverse emulsion. To je také, že voda v oleji, čiže je to trošičku také olejovité a má to aj v sebe trošku, nie že glitter, ale trošku taký odlesk. Je to také dosť glowy, no. Akože ja som si to dávala aj pod make-up jednu dobu a je to lepšie naozaj na večer. Ja by som prešla týmito dvoma kúskami, ktoré už mám dosť vypotrebované a sú to vlastne novinky obidve od značky Dr. Althea. Ja som robila aj reelko na túto tému, kde som vlastne recenzovala všetky takéto misty, ktoré som po svojom čase vyskúšala. A s odstupom času, keďže som ich už dosť veľa minula, myslím si, že by som si skôr kúpila toto mliečkové, kvôli tomu, že toto
Už keď si takto na spodku, tak to bude asi tou konzistenciou, sa ti ten sprejk trošku zapchá a potom to na teba pľuje. To není dobré, že to nemá taký ten rozprašovač, ale iba taký... Ono na začiatku ešte, keď bol úplne nový ten sprej, tak bol super, ale teraz ako vidíme opäť, čo sme sa aj bavili, že vyzerá to dobre na kameru, že máte tam gelik a potom z toho ide sprej, ale v konečnom dôsledku to asi není úplne až také ideálne. Lepšie je toto mliečko, to je skôr také upokojujúce. A škoda, že nemajú 1,47 ten sprej. Ale on je dosť hydratujúci. Veľmi by som ho prirovnala k tomu od toho Rhode. Aha, okej. Alebo potom ešte Cosrx mal tiež takéto mliečko v spreju. Veľmi je to príjemné. Takže toto sú novinky obidve famózne, ale ak teda s odstupom času by som mal odporúčať jednu viac ako druhú, tak by to bolo to mliečko 345 Relief Cream Mist. To je výborné. Ja pokračujem eye patches. To sú náplasty pod očí od značky Abib. Volajú sa, že Jericho Rose Jelly. Ja som používala od Balei také tie jednorazové eye patches, ale tie vlastne nič nerobia. Takže som dlho hľadala nejaké, ktoré akože budú fungovať a tieto sú naozaj super, lebo neštipu ma pod očami. Aj napriek tomu, že sú také klské a slízke, tak nesklzajú sa mi z očí proste, keď stojím, že nemusím proste ležať, aby mi držali na mieste. Super hydratujú a zároveň aj upokojujú. Veľmi dobre pre mňa ako človeka, čo má exém pod očami, tak toto mi robí veľmi dobre. 30 je ich tam určite, si myslím. Lebo ja sa vždy zamýšľam nad tým, že baby si kupujú v DMke také tie jednorázové zapálené. Myslia si, že je to lacnejší variant, ale v konečnom dôsledku sa ti skôr oplatí kúpiť si takéto balenie. Určite, lebo toto vydrží dlho. Podľa mňa si to nebude každý z nás dávať každý deň. Ono to má, že po otvorení 6 mesiacov by sa to malo spotrebovať. Je to aj menej akože plastu. Že to viacej je ekologickejšie. Sú oveľa lepšie a nestoja toľko. Do 20 eur myslím. A keď si zoberieš, že tá balá jednorazové balenie stojí 1 euro. 1 euro alebo euro niečo stoja. Takže myslím, že sa to veľmi oplatí. Je to v chladničke, je to veľmi jednoduché balenie. Je tam aj tá lyžička na to. Akože 10 dávam tomuto. Super. Ale aby sme nevychváľovali, mám tu ešte dve vecičky, ktoré boli novinkami a jedna z nich, ktorú mnohí ospevovali online a my sme to s Hankou neúplne pochopili, je táto maska od značky Revsel Vita Collagen Full Face Lifting Up Mask. Ja mám túto ešte nevyminutú, lebo už som ju raz skúšala a fakt to nie je nič moc. Možno by toto niekomu sa páčilo, ale my sme to viacere skúšali a nebolo to úplne pre nás práve kvôli tomu, že tento produkt je veľmi taký lepkavý. Nie je to taká tá hydrogélová maska, ale je to skôr sieťka v hydrogéle alebo v nejakom lepkavom géle. Dáš si to na pleť, ja sem dám videjko, ako som si to dávala dole. Malo by to akože liftingovať tvár, čo nemyslím si, že môžeme očakávať od akejkoľvek takejto masky. Keď ja, ako človek, ktorý už má svoj vek, si to dávam dole z tváre, tak mi to úplne, že naťahuje celú pokožku. Ja mám pocit, že mi odpadne ksicht. A ešte okrem iného to má takú, že citrusovú vôňu, čo ja nemusím veľmi. Takže toto bolo skôr také sklamanie. Ty by si povedala, že tiež, hej? Mne sa to nepáčilo, ale ja by som sa k tomu moc nemala vyjadrovať, keďže nemám ešte po 30. Toto nebol favorit určite. A táto druhá, to je halu, že v tejto sa úplne nezhodneme, lebo mne táto sa viacej páči ako tá ružová. Fakt? Že táto mne viacej funguje ako tá ružová. Toto je od značky Biodance Rejuvenating Caviar PDRN Real Deep Mask. Akože ten rozdiel medzi tou ružovou a fialovou není až taký. Není skoro vôbec až taký veľký. Hej? Že ak uvidíš v zľave tú ružovú teraz, kvôli tomu, že majú niečo nové, tak nemusíš si utekať kúpiť toto, lebo ten výsledok je v podstate veľmi, veľmi podobný. Ale mne sa ten výsledok veľmi páčil, že mi to bolo v skutku príjemné. Neviem, či je to práve tým salmon PDRN, teda malo by to obsahovať nejaký salmon extrakt, ale je to veľmi upokojujúce a mám pocit, že moja pleť bola fakt veľmi dobre napitá. Ale ja si toto nedávam na noc. Ty si to dávaš na noc? Ako kedy. Niekedy, keď sa mi to chce dať, že ešte večer, že na tie 4 hodinky, tak presne. Si to dám večer. Hej. A niekedy, keď nestíham, tak si to dám aj na spanie. Ale nie úplne dobre sa mi v tom nemám to ešte. Hlavne potom máš takú čiaru tuto. Vieš, kde sa to prelomuje. To mi najmenej vadí, ale ja rada spím na boku. Vieš, že tvárou. No. Hej. A nepáči sa mi úplne, že o vánku už sa mi to tre. Hej, je to divné. Takže nie moc na spánok, ale výborná maska. Na druhú stranu je to stále dosť drahé na to jedno použitie. Hej. Skôr na nejakú special akciu. Chcel by som nejaké hydrogelové masky, ktoré
nestoja veľa. Takto, jedna vec, o ktorej sme veľmi nerozprávali na začiatku je to, že môžeš si kúpiť všetky tieto produkty, ktoré sú u nás dostupné ešte vo výhodnejšej cene, pokiaľ si ich kúpiš priamo z Ázie. Hej, Ale tak buď ten z shipping zase, nie? buď z YesStyle alebo zo Stylevany. Neviem presne, ako je to teraz nastavené na týchto web stránkach celosvetových s tým shippingom práve, lebo ja keď som sa tam naposledy objednávala, tak myslím, že nad 40 eur už potom bol zadarmo. Okay, ale možno sa to zmenilo. A okrem iného je tam vždycky otázka, že či budeš platiť clo alebo nie. Lebo niektoré balíčky platia clo, niektoré platia iba colný poplatok, niektoré neplatia nič. Takže veľmi, veľmi závisí. Mnohé dievčatá si takto obyčajne aj objednávajú, lebo fakt vidia ten výsledok, že je tam ten rozdiel cenový veľký, ale väčšine ľudí sa to nechce riešiť. No, nechce sa ti čakať, si myslím skôr. Hej, presne všetci tak. chcú všetko hneď. Pravda. Ešte by som chcela spomenúť, ja mám z J-Beauty toto Unlabel ceramidová esencia alebo sérum, vyzerá to ako taká skúmavka. Nice. Už to máme skoro domíňané. Ja som teraz posledné mesiace mala dosť problémy s tou kožnou bariérou a toto bolo niečo, čo ma, by som nepovedala, ale fakt ma to že zachránilo, že som si to dávala aj ráno, aj večer a je to fakt veľmi dobré. Taká vodička, hej, ale zatiaľ akože lepšiu vec, takú ceramidovú som ešte nevyskúšala. Že to upokojujúce, hej? Áno, ale je to hrozne príjemné, že aj to fakt hydratuje, že je to také, že môžeš si dať kľudne aj jednu pumpičku, ale aj 4 pumpičky. Je to taký strašný refresh, ja to úplne milujem. Proste keď si ráno umiem so studenou vodou tvár a na to si dám toto. Je to strašne super. Pokiaľ ide o zložku PDRN, ako sme to už viac menej spomínali aj minulé, je to teda zložka, ktorá obsahuje DNA z lososa, určite ste o tom počuli. Ak o tom chceš vedieť viac, prečítaj si článok, ktorý sme na túto tému napísali, linknutý bude aj pod týmto videom. No, ale v tom danom článku, ktorý som písala, som vravela aj o tom, že tá koncentrácia sa môže líšiť od produktu k produktu. Keď sa bavíme o takejto nejakej maske, tam to v podstate je veľmi otázne, že koľko tej zložky tam môže byť. Preto som veľmi chcela vyskúšať takéto, že koncentrovanejšie sérum alebo krém a toto konkrétne je Dr. Althea PDRN Reju 5000, krém, ktorý obsahuje tých 5000 ppm tej danej zložky. A musím povedať, že takto, netreba od toho očakávať zázraky ako od akejkoľvek kozmetiky. Je to extrémne príjemné, ako hovorím, je to niečo medzi krémom a sérom, teda skôr taký gélovitejší krémik. A myslím si, že čo sa týka upokojenia pleti a takej regenerácie pokožky je vynikajúci. Ale zase okrem toho je to dosť také malé balenie, že tento produkt myslím, že už stojí nad 30 eur. Po vyminutí tohto budem tú zložku naďalej skúšať testovať, lebo som veľmi zvedavá, že s odstupom času, že čo to bude. A to si dávala na celú tvár? Áno. Aha, okay. Áno, to nie je, že... Ale také malinké balenie, že? Akože na to, že to je na celú tvár, to by som rýchlo minula strašne. No, ako snažím sa fakt nedávať si, netreba toho veľa. Nedávam si ho veľa, ale tiež by som povedala, že je to mini. No je to také, jak očný krém. Hej, presne. Používaš iba korejskú kozmetiku? Ak áno, tak prečo? A ak nie, tak prečo nie? Nepoužívam iba korejskú kozmetiku. Používam aj ceravé čistič na tvár, používam aj Embryolix krém na tvár, ale mám veľa vecí z korejskej kozmetiky. A prečo nepoužívam iba čisto korejskú kozmetiku? Lebo sú aj proste produkty, ktoré mi viacej vyhovujú nie korejské. Napríklad ako krémy na tvár, že ja som zistila, že tá korejská kozmetika nemá až tak husté krémy na tvár, ako by som ja potrebovala. Že viac také gelikové konzistencie mi prídu. Ja by som nesúhlasila, lebo si nevyskúšala toho. Nevyskúšala som všetky, to je pravda, ale zatiaľ všetky, čo som vyskúšala, neboli také, čo by som chcela. Čiže idem hľadať ďalej. Hej, keby máte nejaké tipy, tak mi určite napíšte do komentára. Aj ty nám určite nejaké tá. Ale zatiaľ, čo som vyskúšala, tak proste to nebolo ono. Keď už hovoríš o tom, že či máte nejaké tipy, jeden, ktorý ma napadol, keď som doma si prezerala všetky veci, toto je ináč akože už vypoužívaný produkt, ale táto vec podľa mňa tá by ti určite sedela. Tiež vlastne korejská značka, volá sa Aestura, už to máš dokonca aj v Sephore to predávajú. Áno, videla som. Hej. A toto je taký krém, že fakt asi aj najväčšia sušienka by bola s ním OK. Je tam trochu, môžeš skúsiť na ruke, už bude asi po záruke, ale on je taký, on má také guľvočky v sebe. Čiže oni sú vlastne akože enkapsulované ceramidy v tom
A No vidím tie gôľočky, to je no, divné. a ono sa to rozbije, keď to budeš rozmazávať, ale je taký ozaj, že príjemne hutný na môj typ pleti. A ja si môžem dať, že trošičku na deň a na večer ho iba viacej navrstvím. Že Ale stále veľmi to má príjemný. takú gelovú konzistenciu. No? Gelovú? No mne to nepríde také husté, jak Embryollis. No nebrali si taký, že mastný. No. A to je dobré. Ja to milujem. Tak Ale potom- určite by som to rada vyskúšala. Ja som úplne otvorená skúšať nové veci. Aj teraz som skúšala od Dr. Altia ten 147 krém. On bol super, ale skôr na leto zase. Asi to bude tým, že fakt veľakrát skôr sa tá korejská kozmetika zameriava na také, že vrstvenie ľahších konzistencií ako naozaj, že mastné produkty. Že oni nemajú radi, podľa mňa, mastné A veľa ľudí to nemá rado. To ja som divná, iba že ja to mám rada. Otázka tiež znela na mňa, Áno. že či používam všetko korejské. Nie, a to predovšetkým z toho dôvodu, že mnohé ingrediencie, také aktívnejšie typy ingrediencií, aj keď už dnes sú aj v Koreji využívané, veľakrát skôr nájdeme aj u nás, hlavne čo sa týka vitamínu A, alebo teda retinoidov, alebo rôznych typov vitamínu C. Samozrejme to už nájdeme aj v korejských kozmetikách, ale teda ja rada skúšam aj druhé a okrem iného dokonca momentálne mám 2 také krémy, ktoré by možno Hanka opísala práve takýmito hutnejšími, lebo na noc mám rada také hustejšie a tam som vždycky zvedavá na francúzske značky alebo americké značky. Teraz som skúšala ten Dew, teda to je kanadská vlastne značka. Ja som človek, ktorý rád hopsá z jedného na druhé, ale čo sa týka takýchto, že mistov, esencií, odličovacích olejov a balzamov, tak to väčšinou mám od korejských značiek, lebo tí sú najlepší. A SPF. SPF-ka, vidíš, čo som zabudla povedať. SPF. Akože ja veľakrát skúšam aj iné typy, ale mnohokrát sa práve vrátim k týmto korejským. Lebo tie sa práve rýchlo vpíjajú. Hej. A to je Sú presne ľahučké. tá vec, ktorá nechceš, aby ti bola tuha na tej pleti. Ale zase, ako stretla som sa aj s tým, že mi niektoré také, že naše značky vyhovovali viac aj v rámci SPF. Napríklad teraz som vyminula to Clinique, takéto žlté. Okay. A to mi veľmi dobre sedelo, že bolo viacej také hutnejšie, akože mastnejšie, nie ani tak, ale na to zimné obdobie, že to mi v celku sedí, že nemám s tým problém. Ale tak my sme sušienky obidve. Hej, bohužiaľ. A teda poďme Na Holy Grails. na tvoje top 3 obľúbené produkty, hej. Takže úplne začni ty. Toto bolo extrémne ťažké, lebo ja som fakt toho vyskúšala už Mega veľa. toľko veľa počas tých rokov, že rozhodnúť sa na top 3. Začala som sa zamýšľať nad tým tak, že OK, budem spomínať veci, ktoré som si kúpila fakt, že opakovane. Že za svoje vlastné peniaze kúpila som si tú istú vecičku, pretože mi to strašne sedí. V prvom rade by to bola možno teda kontroverzná zložka a síce slimačí mucín. Ten som mala tú esenciu od značky Cosrx asi 3-krát a potom v iných typoch, verziách od iných značiek. Ja sama nie som akože z nejakého psychologického hľadiska veľkým fanúšikom slimačieho mucínu, ale moja pokožka túto zložku miluje a veľmi dobre funguje pre moju pleť. A z toho dôvodu sa k tomu vždycky vraciam. Ja by som povedala, že jedna z vecí, ktorú som si kúpila teraz druhýkrát, lebo som ju mala na vyskúšanie, tak bola od značky eCoolberry. Oni sú tiež celkom nová značka, ale mala som od nich, že Swimming Pool Ampoule Serum sa to volalo. Ono to bolo, že skôr také hydratačné serum, ale obsahovalo aj niacinamid a takto rozjasňujúce zložky. Ale vôbec som od toho nečakala veľa a veľmi ma to prekvapilo, lebo bolo super, úplne mi to tak vyhladilo pleť, rozjasnilo a zároveň ma hydratovalo. By som povedala, že jednoduchšie sérum, ktoré si môžeš dať ráno aj večer, ale proste chceš mať také fungovalo. doma. Áno, fungovalo. Takže teraz som si ho kúpila druhýkrát. A ďalšia vecička, ktorá je na mojom takom, že piedestáli v rámci korejskej kozmetiky, to mám aj tu, aj momentálne to používam, už sa mi to míňa. Tak chcem vyskúšať strašne. Je tento mliečný toner od značky Haru Haru Wonder. Skúsi ho kľudne na ruku, ak si to ešte neskúšala. Ja som sem preto Ak to prišla ešte dneska. vyklapkáš niečo, aby lebo som ja už úplne- fakt, že končím. Ale on má aj také ťažké balenie, mne sa veď to mega páči, že to je... No hej, len je to také klamlivé, lebo potom nevieš, že koľko toho tam vlastne potom ide. Je tam ešte nice. Hej, niečo by tam malo byť. Ja už si to Akože- tak chcem kúpiť dlho.
Toto je v podstate taký, že hybrid medzi sérom, mliekom alebo esenciou, jednoducho veľmi príjemný hydratujúci produkt, ktorý obsahuje aj výťažky z ryže a aj probiotika. To je strašne nice. Je to veľmi príjemné a ja osobne vždycky hovorím aj ľuďom, ktorí majú radi alebo sú fanúšikmi Road Beauty, že toto je 100-krát lepšie ako to jej mliečko. Už normálne mám pocit, že mi omladla ruka. Akože strašne príjemné. Ja už to tak chcem dlho toto vyskúšať, ale to bolo strašne dlho vypredané, lebo to bolo úplne virálne chvíľu. Ale zaslúžene. Zase veľakrát sa stane, že sú veci virálne kvôli zlým dôvodom, ale toto bolo zaslúžene virálne, lebo je to naozaj vynikajúci produkt. Opäť jeden z takých, ktorý si opakovane kupujem. Ďalšou vecou, ktorú by som chcela spomenúť ako môj top obľúbený produkt, bol tiež mliečný toner, ktorý som ja vyskúšala, ten bol od značky Tirtir. To je tiež také podobné podľa mňa, ale mne veľmi vyhovoval ten toner. Ten Tirtir je vynikajúci tiež, ale má viacej vodičkovú tú konzistenciu. Že toto je viac také, že krémovejšie. A páči sa mi, že majú dve veľkosti, že si môžeš kúpiť aj veľkú, aj malú podľa toho. A ja som si kupovala väčšinou tie malé, lebo aj tie mi to vydržalo dlho a mohla som si to práve na cestovanie. Ale teraz už som minula teda ten Tirtir, mala som ho 2-krát a teraz Haru si kúpim. Tretie miesto musím povedať, že je veľmi nerozhodné pre mňa, lebo vedela som, že určite na treťom mieste musí byť nejaké SPF-ko. Hej? Lebo je jasné, že fakt odkedy som začala používať korejskú kozmetiku, tak vždycky v mojej zbierke je nejaké SPF a vyskúšala som ich už fakt, že x. Strašne veľa. Ja som vždycky najviac zvedavá. Jedno, ku ktorému som sa asi vrátila najčastejšie, je toto úplne klasické od Beauty of Joseon, ale konzistenčne poviem, že mi asi viacej vyhovuje to od Innisfree, také modré hyaluronové. To je iba čisto o pocite. Oni sú veľmi podobné, tie SPF-ka. Či už je toto Skin 1004 s tým modrým vrchnakom, alebo toto. Pokiaľ nie ste úplne, že extrémne taký prepašmaný, čo sa SPF-ka týka, že ozaj potrebujete niečo ľahulilinké, tak myslím si, že ktorékoľvek z nich bude super. Poslednú vec, ktorú by som spomenula, je tiež od značky Ecomberry. Oni sú akože fakt dobrí na to, že sú tak krátko na trhu a teraz mám od nich momentálne jedno peptidovo kolagénové sérum, také rúžové, ono bolo virálne aj na TikToku. Ono má vnútri v sebe také častice tých peptidov a veľmi pekne sa to vpíja do pleti a keď potrebujem už totálny reset v noci, že nech sa mi dá dokopy pleť, tak toto sérum to pre mňa presne spraví, že sa zobudím úplne jak obnovená celá. Máme takú glowy a mám pocit, že keby mi to vyplnilo aj také čiastočné linky na tvári, ale to je možno iba môj skreslený názor, lebo fakt sa mi páči to sérum veľmi. A som s ním strašne spokojná. Ja mám ešte také, že honorable mention, že niečo, čo som chcela spomenúť, nezmestilo sa do 3, ale chcela som to spomenúť, lebo mnohé baby toto majú radi. A toto sú tie Zero Pore Pads od značky Medicube a taktiež myslím, že sme dostali od našej kolegynky otázku, že čo s týmito pads, hej, že všade to vidí, že či sú vlastne dobré a tak ďalej. Veľmi závisí od toho, že aký typ vlastne týchto napustených tampónikov si vyberiete. Tieto konkrétne sú exfoliačné, takže toto by som ako človek so suchou citlivou pleťou nepoužívala každý deň. Možno človek, ktorý má aknóznu alebo takú viac odolnú pleť, by to dokázal tak používať. Ale ja osobne si toto dám tak 2-krát, 3-krát a v podstate je to podobné, ako keby si kúpila nejaký exfoliačný toner a použiješ to na tampónik. Akorát, že tieto sú už dopredu napustené a máš ich tam pekne poukladané. Tieto s modrým vrchnákom sú väčšinou exfoliačné a toto je úplne, že prvá verzia sú AHA, BH a Panthenol Allantoin, ale potom majú aj jedni, ktoré sú určené pre citlivejší typ pokožky a tie majú namiesto tej AHA kyseliny, myslím, že tam majú lactic acid, teda kyselinu mliečnu a tá je lepšia pre citlivú pokožku alebo suchú pokožku. Takže keď vymeniem tieto, tak by som chcela vyskúšať tú takú jemnejšiu verziu. Mňa inak rýchlo jedna vec, čo mňa by zaujímala, lebo videla som tieto pads od rôznych značiek a ľudia to proste inak používajú, že buď si chytia ten jeden pad a s tým sa potierajú, alebo si to dajú, že sem a nechajú si to, kým sa to neuschne. Tak čo je ten správny postup, ako si to dávať? Lebo takto. Ja mám doma jedný pad, čo som si donesla z Tajska
A neviem úplne, že čisto mám teda nechať na tej pleti. Ja by som sa zamerala na tie zložky. Pokiaľ je to, že exfoliačný tampónik, ako toto, že máš tam AHA kyseliny, BHA kyselinu a teda má to viac takéto, že zložky, ktoré majú mať nejaký takýto viacej invazívnejší efekt na tvoju pleť a ty máš citlivú pleť, tak by som si to nenechala na pokožke. Hej? Ale pokiaľ máš toner pady, ktoré sú viacej určené na hydratáciu, hĺbkovú hydratáciu, upokojenie, tak to si môžeš nabachať a nechať tak, vieš? Že veľmi závisí od tých samotných zložiek. Dobre, lebo nevedela som úplne, lebo každý to proste inak používal, tak som bola taká z toho... Zmetená. Poďme teraz na flopy. Ja mám teda iba 2 flopy. Jeden z nich je od Biore, také nočné eye patches na plesti na oči. A oni boli akože super v tom, že oni boli iba z jednej strany hydrogelové, z druhej strany mali takú látku, čiže vlastne sa to o nič neotláčalo, čo je super, aj sa to tak prilepilo na tie oči. Ale mňa to strašne štípalo. Ja som si to musela dať po 10 minútach dole, som myslela, že zomrem. Jak ma to štípalo, neviem, čo tam je za látku, ale proste, no, mne sa to nepáčilo. No. Hej, a väčšinou, keď to takto býva, my testujeme kozmetiku v rámci ofisu, tak keď Hanke niečo nesedí, tak to poputuje mne a ja to vyskúšam. A ja som ich vyskúšala, ale už som dopredu vedela, že asi takýto problém tam bude. Ja nemám až také citlivé očné okolie ako Hanka, lebo ona má exém. A dala som si ale taký, že hustejší krém na to tie eye patches a trošilinku to aj mňa štípkalo. Takže asi, neviem, či to bol taký jednoducho produkt, ktorý nám nesadol, alebo čo s ním bolo. Ale teda to bol v podstate flop. Môj flop v prvom rade. A toto, akože nejdem hovoriť o všetkých kapsulových krémoch a nejdem ani byť zlá. A samozrejme, každý máme iné preferencie. Niekomu toto môže sedieť. Ale ja som bola v celku sklamaná s týmto krémom od značky Medicube. Už som ho v podstate skoro vyminula. Mám tam iba pár kapsulí na spodku. Že fakt akože už tam je málo. A ono to bez tých kapsul je akože nič? Je to taký akože gelik v podstate, ale problém, a to si môžeš akože vyskúšať si kľudne tú textúrku, problém s týmto krémom pre mňa osobne je ten, že on je tiež taký ako keby príliš lepkavý ten gelik. Že ja keď si tam večer, tak sa lepím na vankúš a ráno mi to nesedí pod make-up. To divne voní. Vonia to ako juice. Teda tá konzistencia toho gelu samotného, v ktorom tie kapsulky sú, je taká príliš hutná, hej. Ja som videla tak veľa na TikToku tento krém. No, nie je to úplne pre mňa. Možno iné typy kapsulových krémov by mi boli vyhovovali viacej, ale tento ja osobne som vypotrebovala tak, že ho používam ako masku ráno po zobudení a potom si ho spláchnem dole. Oh my god, tak to je dobre zle. Fú, akože... Tá vôňa je pekná, akože príjemná, ale také divné to je. Nepodrážila moju pokožku, lepkavé. Ale ten gelik je taký divne Fú, to ja nemám lepý. Hej, tá konzistencia mi nesadla. No. Dobre, ja mám druhý flop, vec, ktorú tu ale nemám, lebo som to podarovala kamoške už tiež, lebo mi to samozrejme nevyhovovalo, tak nevyhodím to proste. A ja som mala takéto klasické sérum, ktoré všetci určite poznáte, od Skin 1004, Centella Ampoule sérum, všetci ho poznáte, to je podľa mňa najviac používané sérum, ale ja som sa z neho brutálne vyhádzala. Ja neviem prečo, ale že ja som nikdy nemala pupačiky ani nič podobné a zrazu proste, jak som ho používala, tak som tu mala úplne, že také, jak posiate proste. Tak som ho hneď dala preč a zaujímavé, že hneď, jak som ho vysadila, tak už som bola v pohode. Čiže ja neviem, či som jeden z tých mala divných ľudí, ktorým Centella proste nefunguje, ale odtedy som sa Centely ani nedotkla. Alebo niečo možno inakšie, vieš. Môj flop, a toto možno som aj nahnevala niektorých mojich followerov, lebo z začiatku sa mi to páčilo, ale potom sa mi to už prestalo páčiť. Takto, nie je to zlá vec. Reč je o Riedl shote, konkrétne tomto Sika Riedl, v podstate asi akomkoľvek Riedl shote, pre mňa osobne, pretože aj keď je to fajn, čo sa výsledku týka, ja to nepoužívam. Ja som si to kúpila, mám to doma v kúpeľni a nechcem to používať, pretože ja mám citlivú pokožku a mne je jednoducho nepríjemné to pichanie. A picháte to? Mňa to veľmi ma to lebo irituje. Moja kamoška si kúpila tiež teraz toto podobné. Som sa aj pýtala, že či tá stovka je pre ňu v pohode. Ono, že to necíti.
Čo? No, toto je presne, že veľmi individuálne, že každý má iný taký prach bolestí. Ja nenávidím, keď veci majú v sebe čiastočky, doslova, keď niekto šúcha po mojej pleti. Mne to tiež Takže vadí asi to bude čisto pocitové. Konec koncov, nemyslím si, že ten výsledok pre mňa bol až taký veľký, aby som podstupovala toto každý deň. Áno, že nie, ďakujem. Takže a sú to veci, ktoré tiež stojí dosť veľa peňazí. Takže toto je pre mňa flopík. Ale je to osobné. Hej. Je to zaujímavé. Ja som vyskúšala tak jedno serum s vitamínom C a ihličkami a ja som nevedela, že sú tam tie ihličky. Ja som si to natierala a že toto je nepríjemné, že čo sa deje a potom kúkam na ten obal, že tam sú ihličky a bolo mi to nepríjemné, lebo to bolo, akými mi pod kožou nejaké mravce chodili a strašne mi to vadilo. Tie inovácie môžu byť zaujímavé, ale nie každému budú vyhovovať. A dneska sa veľmi akože špecificky tejto téme nebudeme venovať, ale v rámci korejskej kozmetiky je veľmi veľa zaujímavých produktov, nie len čo sa týka skincare, ale aj čo sa týka make-upu. A ja osobne milujem napríklad ich produkty na pery, vlastne aj Laneige. Áno, no ja ich aj mám. Laneige, toto je už moje asi 4. balenie z tohto Laneigeu, z tých klasických ich a potom mám ešte taký ten Donut nový, čo som ukázala v predošlom videu vlastne. Čiže Laneige balzamy na pery sú jedna z mojich topiek, aj ty ich máš rada, nie? Ja mám rada, ale ešte viacej, čo mám rada v rámci korejskej takej dekoratívky sú lipstainy. Že tieto Romand lipstainy, ja už som mala, toto je tretí, ktorý mám a fakt som ich aj vyminula, že sú vynikajúce, príjemné a dobre vydržia na tých perách a majú taký, že nie úplne silný pigment, že to mám rada. Takže lipstainy sú pre mňa a samozrejme mnoho ďalších, ale dneska teda v rámci času sa už nebudeme veľmi venovať práve dekoratívke. A ak by ste aj vy mali nejaké zaujímavé korejské dekoratívne kúsky, tak nám ich napíšte do komentárov pod týmto videom. Keď už sa bavíme o písaní, môžete nám napísať aj na našu e-mailovú adresu, na čo ti to všetko je, @gloweno.sk. Ak by ste chceli, aby sme prečítali váš e-mail a priamo v relácii, rovnako ako napísala Emma. Korejskú kozmetiku používam už roky, až sa pousmejem, keď to niekto objavuje teraz ako trend. Ale ako pri všetkom, aj tu mám pocit, že je dôležitejšie zamyslieť sa nad tým, čo človek kupuje. Neplatí, že ak je to korejské, automaticky je to zázrak, ale zároveň vďaka korejským značkám som objavila ingrediencie, ktoré sa v našich produktoch bežne nepoužívajú alebo ešte donedávna nepoužívali. Mám produkty a značky, ku ktorým sa pravidelne vraciam a sú to skôr značky, ktoré sú na trhu dlhšie. Ľúbivé novinky, s ktorými prichádza často napríklad aj Medicube, o tom sme hovorili, a mi nič nerobia, v zmysle nemám potrebu to skúšať. Produkty, ku ktorým sa vraciam pravidelne, ako napríklad Tiam, gelový čistič s je skvelý a veľmi vyhovuje aj mojej periorálke. Rovnako ich sestierská firma Cosrx a ich mucinová rada. Teda zdá sa, že Emma sa naozaj vyviná. Teda hovorí, že táto mucinová rada je už obkúkaná, ale stále veľmi funkčná záležitosť. Skin 1004 zo Centello alebo SPF tiež spomína. Pri nich špecificky mám pocit, že dostávam dobrú funkčnú vec za super cenu. Áno, to je pravda. Na záver si zahráme hru, ako v každej relácii. Každá z nás sme si pripravili jednu pravdu a jednu lož ohľadne korejskej kozmetiky, ale neprezradili sme jedna druhej, že o čom budeme hovoriť. A teda ja som zvedala, že či sa zhodneme, alebo nie, nepozerám, aj ty nepozeraj. Teda budeme na to hlasovať, že či je to lož alebo pravda. Dobre. Poď prvá. Môj prvý výrok je, že korejská skincare by mala byť 10-kroková. Áno, áno, je to lož, takže správne. Veľa ľudí sa zoznámilo s korejskou kozmetikou tým, že bola takáto extrémna, hej, áno, že ale milión proste, krokov. Že podľa mňa aj tým, že je dostupné, tak si ľudia myslia, že môžu mať proste aj 4 séra naraz, ale to vôbec není potreba, že podľa mňa najviac 5-kroková skincare alebo 4-kroková je úplne super, vieš, že vyčistiť si tvar, tóner, sérum, krém asi ok. Áno, to sú 4 kroky. Ale zober si človeka, ktorý je úplne, že nepoužíva nič. Keď chcem motivovať môjho chlapa, aby používal skincare, tak mu dám do ruky cleanser a SPF-ko, ktoré v podstate je hydratujúce a ešte aj chráni pokožku a vybavené. Čiže ty nepotrebuješ tých 1 500 000 krokov, akorát, že oni to tak zvyknú, lebo sú veľmi extra. Korejské SPF krémy sú technologicky o krok vpred.
Čo na pozeráš? No som teraz nevedela, že či tam bude nejaký hačik alebo nie, ale v mojej hlave som si myslela, že áno, sú vpred, lebo sú lepšie proste. No sú lepšie kvôli tomu, že oni používajú naozaj pokrokové UV filtre napríklad. Ja sa pamätám, keď som si vtedy kúpila ako prvé SPF-ko, ten od Claire's, tak som si ešte vtedy čítala, že čo sú to tam za UV filtre. A že, myslím, že to bol nejaký Uvinuol alebo niečo také, ktorý sa vtedy používal v Kórei a až potom neskôr ho schválili pre Európu. A stále v podstate oni sú tak veľmi napredu s týmito ingredienciami, že stále majú teda také technologicky pokrokové ingrediencie. Čiže to je true. K-beauty sa zameriava viac na skincare ako make-up. Je to pravda? Ja si myslím, že áno. Lebo akože oni podľa mňa viacej riešia to skincare. Že skin first, áno, jasné. Skin first, určite u nich. Whitening produkty vybielia tvoju pokožku. Akože aj áno, aj nie. Že je to také, že nie je to podľa mňa úplný že efekt, že áno, ale že oni ju tak môžu ju brightnúť, ale nie úplne, že napríklad jak vitamín C, hej, že on ti trošku zjednotí tú pleť a trošičku ti ju zosvetlí, ale nie je to, že by som povedala, že teraz som o 3 odtiene belšia. Hej, ono to v podstate podľa mňa bude skôr v tom preklade. Že oni tie produkty, ktoré obsahujú exfoliačné zložky, majú tam u nich napísané, že v podstate brightening alebo rozjasnenie, ale je to veľakrát preložené ako vybielenie. Áno, hej? áno. Ale to si myslím, že nie. Napríklad my sme teraz boli v Tajsku a moja kamoška si toto brightening serum kúpila od nejakej korejskej alebo japonskej značky, čo tam bola strašne populárna a ona mi písala, že akože ju to brightlo, hej, že jej to trošku vybielilo tvár. Ale podľa mňa môže sa stať, ale že ti ju tak rozjasní a zjednotí ti skôr ten tón pleti. Ale nemyslím si, že proste budeš belšia. Že to je podľa mňa blbosť strašná. Je to blbosť. Hlavne je to, ak máš exfoliačné kyseliny, tie napomáhajú tomu, aby sa vrchná vrstva tvojej pokožky, teda odumreté bunky, dostali skôr z pleti. Teda ak tvoja kamoška prišla opálená z Thajska a potom zrazu vybledla v tvári, tak to bolo presne kvôli tomu, že ten exfoliačný produkt tú odumretú kožu odbúral a tým pádom tá tvár išla do normálnej. Skôr to tak rozjasnia zjednotí tom pleti, si myslím. Korejská kozmetika je len pre ženy. Samozrejme, že to nie je pravda. Všetká kozmetika na svete je unisex, proste zapamätajte si to. Áno. A používajte aj muži kozmetiku, prosím, je to strašne sexy a hot. Dobre, to je fakt výborná message na záver. Áno. A ak by ste chceli dodať vašu skúsenosť s produktami korejských značiek, určite nám to napíšte do komentárov pod týmto videom alebo na e-mailovú adresu. Na čo ti to všetko je _glowenow.sk. Všetky produkty nájdeš v popise pod týmto videom. Navyše na stránke kosibella.sk môžeš do konca apríla využiť špeciálny zľavový kód GLOW10 na vybrané produkty. Ak ste tu úplne noví, určite sa pridávajte na odber. Kľudne, ak máte aj ďalšie nápady, čo by vás zaujímalo v ďalšom videu, tak nám určite napíšte. Tiež nám dajte like, pretože nám veľmi pomôže. Ak bude toto video vychválené, tak sa to vraví na YouTube. Určite čekujte aj naše sociálne siete, TikTok a tiež Instagram. Rovnako aj náš magazín. A majte sa krásne a vidíme sa na budúce. Bye. Čau!